Videl si niekedy bez videl výhovorek? Som, videl, pozeral som to s Mikim, čo bolo. A s Egom. Egom. Aha, aha. Michal, Miki. Keď si v Prahe, to vieš, ak to každý večer, tak to bolo popiť, ono vieš, všetko a tam na východe už nikto není, chápeš? Ako nič není, hej, takže platí to pravidlo. Nie, že nič není, nikto. To nie, lebo všetci moji najlepší kamoši, čo tam sú, to je jeden v Bratislave, druhý v Prahe, vieš, všetci odišli preč. Bum, poď. Dnes mám vedľa seba veľmi špeciálneho hostia, je to Roland Vranin, ktorý je režisér, producent a týpek, ktorý sa točí okolo videa niekoľko rokov. Pracoval v Spojených štátoch, vrátil sa na Slovensko. A povedz nám, Roland, čo je najťažšie na režirovaní alebo na práci s videom? Neviem, asi znášať klientov. Znášať klientov. Nie, majú niekedy extrémne požiadavky? Nie, vieš čo, práve že to nie je to najťažšie. To je v pohode, vieš, stretneš niekedy super klienta, niekedy takého, že menej chápe veciam. A čo sa pýtal, že či ako oné požiadavky... Čo je najťažšie na tom? Najťažšie na tom celom natáčaní? Vždy dá čo iné, tak by som povedal, vždy je čo iné. Niekedy máš problém vymyslieť dobrý scenár, pretože chceš byť akéby, vieš, že aspoň ja sa snažím vždycky niečo posunúť a urobiť nové, aspoň v mojom ponímaní, možno tak nemusí vyzerať, ale snažím sa proste takto tvoriť. A ten proces podľa mňa predtým, pretože to natáčanie už ide tak, vieš, tak hladšie, keď si to pripravíš, ale ten proces vymyslieť celý predtým. Ako si sa ty dostal vlastne k videu? Ja som tancoval. Ja som od svojich 6 rokov tancoval do nejakých 16. A vlastne tým, že som tancoval, som mal veľmi blízky vzťah k nejakej hudbe a k týmto veciam a začal som v nejakých 13 rokoch točiť tanečníkov. Robil som si dokument z 13 rokov, akože dokument... To si na čo točil z tých 13 rokov? Na takú starú kameru, na pásky. Že na mene si predstav, že sme točili, neviem, 3 dní a potom keď si akože chcel stiahnuť ten materiál, tak to trvalo 3 dní. A točil som tanečníkov, robil som nejaké také promo videá proste všelijaké a ma to nejak začalo proste baviť a robil som to úplne, vieš, že kvázi za totálne no budget, iba čisto tá vášeň k tomu celému. No a potom prišli nejaké také lokálne klipy. A tak sa to začínalo pomaličky rozbíjať. Aký bol tvoj prvý honorár? Fú. Nespomínam si až úplne tak, ale asi také, možno nejaké prvé video som točil, možno nejaké 300 euro. Koľko máme euro? Jak dlho? Od 2008, 9, 9. Mám tam takú otázku, či si niekedy vzal zákazku, kde si musel, ktorú si dobre nevypočítal a musel si zaplatiť ďalšiu produkciu zo svojich. Ježiš, vieš koľkokrát. Buď má zákazku takú, ktorá je, že si to nevypočítaš, že na konci si to, vieš, skúsenosti, chápeš, že si to zle vyrátaš a ti to takto vyjde a potom máš ešte iný typ zákazky, taký je ten častejší, že nemá na to taký budget, ale je to zaujímavý projekt a ja si poviem, že OK, idem do toho a kľudne som ochotný zaplatiť zo svojho, nech to vyzerá super. Dobre, Roland, tak vítaj u nás bez výhovorie, kde máme naše vedierko s otázkami nastrihanými. Môžeš si potiahnuť rovno? Ktorý umelec mal najväčšie maniere pri produkcii a točení? Uf. Vieš čo, poviem ti pravdu, že neviem ani konkrétne si teraz až tak úplne spomenúť, berme to tak všeobecne, lebo zase točil som s viacerými takými interpretmi, ale jednu vec, čo viem povedať, že väčšinou tí, ktorí mali na to najmenej peňazí, si mysleli, že vieš, že zaplatili celý večerak. Tak a koľko stojí taký klip? Vieš čo, dobre, poviem ti tak, že každý môj klip stal inak, pretože ja nemám také ceny, že proste prídem a poviem, že tá toľko si pýtam, vieš, lebo proste napríklad jeden klip točíš vonku, jeden točíš vo vnútri, jeden točíš proste 150 ľudí máš kompárs, jeden tak, čiže my to robíme väčšinou tak, že vymyslí sa myšlienka, pri klipoch striktne som za to, aby som za to nezarábam peniaze, ale robím to čisto preto, aby som posúval levely, lebo robím vždycky iba jeden klip ročne. Teraz mám za sebou jeden. No tak robil som Ego, robím to, čo chcem, potom som robil, že Spizyho a Spizie vlastne sme to točili v 2017 roku, čiže ja to berem tak, že to bol vlastne za 2017 rok, len vyšiel 2018. A tento rok mám ešte jeden klip, ktorý už je dohodnutý a pripravujem ho. Takže... S kým to bude? No, nebudem hovoriť. Nechaj sa prekvapiť. Je to slovenský umelec? Je to najväčší slovenský umelec. Najväčší slovenský umelec. Jasné. Začína sa na... Možno aj na... Možno aj obidve. A možno je to aj... Vieš. Alebo aj... Ale pýtal sa, že koľko to stojí. Všetky stoja inak, Bihadi si do mňa robil naposledy srandu, že nepočujem pod 10. Vždycky mi niečo povedal, že on, vieš, že potom sme prišli a mi povedal, že toľko to vás stáť, ale že brácho, však normálne vec, nie? A on, že čo som ti hovoril toľko, ja som to fakt nepočul, vieš, takže to, ale
Stojí to nad 10 tisíc, to je dielo proste viacerých ľudí. Si tam jak režisér nacapený, venuje sa tomu najdlhšie a musí tam byť niekto, za kým proste ten človek príde a to začne s ním riešiť, ale vôbec to o mne není. Prečo si sa vrátil z USA na Slovensko? Strašne mi chybalo ísť na Širavu na party za kamarátmi na východ. Ne, to počkaj, ale ty si bol v Miami, hej? Hej, to ti vážne hovorím. Vieš, lebo v Miami, chápeš, pozri, poviem tak debilne, ale čo si chápeš v Miami, vieš? V Miami si proste prídeš do klubu, nič. Prídeš do reštaurácie, nič. A prídeš domov a tam ťa všetci poznajú, kamaráti, vieš. Ja som tam do tej Ameriky nešiel, takže by som tak strašne až tak chcel, ale skôr, ak som tu točil videa, tak môj kamarát Kapa ukázal moju prácu jednému proste producentovi v Miami a tomu sa to zapáčilo. On mi zavolal, že... no a napísal mi najprv správu na Facebooku, že čau, že páči sa mi tvoja robota, že poď robiť pre našu firmu videa. A taký, že okej, okay, že v pohode, že kedy by som mal prísť. A to bolo, že piatok, kámo, a pamätám, že som akurát vyšiel zo sprchy, ak som čítal tú správu a čau mi povedal, že no však čím skôr, že ideálne v pondelok, vieš. A fakt som išiel. Akože... Aj víza si mal, hej? No nie, však máš Estu. Estu. Estu je bracho, veľmi pracovné. No, presne, mal som pracovnú Estu. No, keď sme tam odmyslíme to, co predtým, tak som mal pracovnú Estu. Áno, áno. No ale išiel som do Ameriky, nevedel som po anglicky nič, chápeš? Proste, ale bolo to o tom viacej cool, že mi čavo povie, tak že... Tak aj Jaromír Jágr išiel do Ameriky, nič nevedel. No ale tak vieš, hokejka, ale áno, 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 potrebuješ počúvať. Ty si mal kameru. Však ale čavo mi povie, že urob poradu a ja taký, že si pána poradu, teraz hoviem, jak to urobím, ne? Bo chápeš, nevedel som, že čavo, no aj si predstav, že som si napísal všetko do Google Translatera a som im to púšťal. No vážne? A strašne sa všetci smiali. Ahojte, ja som Roland a pod 10 tisíc nepočujem. Dostal sa niekedy kvôli točeniu do problémov? Neviem, s Momom som nerobil, takže asi nie, ale... Prečo si ja to aj bol? Nie, to... Jasné. Jeho som spomenul iba preto, lebo mám kamošov, čo sú režiséri a hovorili mi, že mali niekedy problém, ale nehovorím, že to bolo iba kvôli nemu, vieš. To mohli aj oni akože niečím dosrať, ale hovorili mi, že takto riešili. Ale aký problém? Brácho, neviem, nebudem rozoberať cudzie veci, vieš. Nechcem, chápeš, podľa... Tak kvôli niečomu si to spomenul. Ešte počuť, ja za časom, chápeš, v Bratislave, potom aj stretiem iná. Ešte, chápeš, proste, budem v tomto kľudný. V Prahe máš normálne, že, chápeš, jak Vatikán, malé mesto a je to Sapa, a je to, vieš, že vietnamské, azijské proste. Ja, ježiš, jasná. Áno, a je to proste úplne ich svet. A my sme tam chceli točiť ako taký záber, že čavo ide na bicykli pomedzi proste regály tam. A nemali sme samozrejme povolenie, ale urobili sme si ho vo Photoshope, ako podpísali všetko. No a točíme, ale tak čavo trošku tam podhadzoval veci, všetko a zrazu došiel taký malý činen a dačo mi ukazujem, hovorím, že brachoši, máme povolenie, podpíš všetko, on že pozerá na mňa, že čo, že OK, tak zobral ten papier, ja som rýchlo ten proces, nech rýchlo točíme. No a zrazu proste prišlo ML-ko čierne, G-čko, ďalšie ML-ko, ďalšie G-čko, proste takéto auto začali prichádzať a že takže treba ísť počkaj za... Ja neviem, kokos, do 3 minút sa boli zbalení, lebo sa boli proste smer Václava Gauda, ide úplne inde. A to bolo také, že sme skoro predtým, akéby... Nebolo ti všetko jedno, hej, v tú chvíľu? Nebolo, lebo nevieš, čo sa tam môže stať, vieš. Akože tých ľudí tam nepoznáš, chápeš. A je to také zvláštne, že proste tam jedna strana býva úplne, že totálne, že chudobná a predáva tam, chápeš, ja neviem, fejkové pomaranče. A zrazu do toho je tam proste čávo, ktorý tam príde na vypimpovanom MGG-čku, chápeš. A čo máš na to povedať, vieš. Takže to bolo také, že sme sa veľmi rýchlo zbalili. Keď sme točili, keď jazdíme, my pamätám, že sme išli na Apollo moste, vtedy som akurát bol hore v egovom aute, som takto, som takto stúpal akože v tom okienku, tak som mal kameru, som to točil. V tom GL-ku? No, v tom GL-ku, mal extrešné okno, veďže ja som takto proste točil z toho GL-ka celý čas a pamätám si, že sme celý deň kam otočili a všetci dole strašne, lebo na ňo smrdeli mi nohy, vieš. Vieš, a ja som sa vyzul a som stal na tej a vieš, po celom dní, chápeš. Takže toto bolo také, to bol taký extrémik, že ten, neviem, kto to šoferoval, asi Giza možno vtedy, a v dajto okamu, že brachu, ja to už neviem vydržať. A že počkaj, však ešte aký záver potrebujeme. Presne, no. Takže toto bol taký problém, podľa mňa. Ako sa pozeráš na slovenskú tvorbu na YouTube? No, ty ako profík, jak to vidíš? Neviem, či som profík, nesledujem to. Vieš o tom, že tento rozhovor bude na YouTube? Viem, ale akože, počkaj, keď sa bavíme, vieš, ja som si to asi možno rovno orezal do nejakej škatulky, že ako sa pozeráš na slovenskú tvorbu na YouTube. Bo ja tých YouTuberov a toto nesledujem vôbec. Mateja Zrebného si sem tam pozriem. A mám rada aj toho Mateja aj Lukáša, akože čo robia. Niečo je, že zaujímavé, niečo ma menej baví. Ako myslíš, že tá úroveň tej tvorby z tvojho pohľadu
ako profika, fakt, ktorý režiruje veľké projekty. A napríklad aj klipy, alebo tak napríklad, že to áno, je no, celkový kontent. Áno, áno, áno. Vieš čo, sú veci, ktoré sú podľa mňa zaujímavé a sú veci, ktoré sú na hovno, je to jak všade, ale myslím si, že problém slovenskej tvorby je jeden základný a vôbec sa nečudujem tým tvorcom, že vieš, im sa neoplatí točiť nejaké veľmi zaujímavé vizuály, veci a videá, keďže vedia, že sa točia na iPhone a má to proste pre nich rovnaký nejaký reach, ako keby proste to robili nejak proste profi. A ten, kto to chce urobiť profi a chce to robiť tak, že to proste má nejakú úroveň a vyzerá dobre, to je ten človek, ktorý podľa mňa má k tomu cit a chce sa tak prezentovať. Není tých ľudí veľa, ale je to také, ale vzniká aj strašne veľa sraček, vieš, dneska si každý myslí, že bože, to ja budem youtuber a vieš, hodím, vieš, môj brat napríklad je super chalan, chápeš, a tiež si myslel, že chce byť youtuber a decko mu kúpil drahý telefón a vieš, čo s ním spravil, pozdravujem ťa Sebastian, budeš rád, že si v telke, že urobil kámo to, že proste dostal nový telefón a jeho bratranec, taký tiež oné, taký šibalík jak on, že zobral telefón a hodil ho z 8. poschodia či 7. dole. Je crash test, hej? Crash test. A neviem, či ako, možno myslel, že sa nerozbije taký Samsung, ktorý mal len iba display, vieš. A tak, jak to začalo, tak takto aj skončilo, bo už len nemal na čo točiť, vieš. Takže vlastne... Počkej, on rozbil ten telefón, na ktorý točil, hej? Hej, a točil ho bratranec, vieš, a nebudeš bratrancov v kuse používať, takže no. Aký najdrahší projekt si režiroval? Všeobecne projekt najdrahší, ktorý som režiroval a vlastne sme si ho vytvorili sami s Mikim, bolo turné napríklad. Precedens. Áno. Že bolo to akéby aj také, že bola tam aj nedôvera vo veciach, ale nakoniec, keď sa už rozsvietil ten stage a bola skúška, všetko. A to bol najdrahší projekt, pretože to všetko strašne veľa stálo. Ale v princípe v takých sumách, ako stal ten projekt, tak točíme za bežných okolností reklamy. Takže keď točím nejakú takú reklamu v Prahe, tak to tiež stojí, ja neviem, že 100 000 vyššie, vieš. Takže také projekty akože robíme častejšie. Čo dôležitejšie? Talent alebo kontakty? Jedno s druhým, lebo poznám veľmi veľa talentovaných ľudí, ktorí vedia svoju robotu vedia robiť veľmi dobre, je to veľmi zaujímavé, ale keďže nemajú dobrú, vieš, nevedia to predať a ten networking neriešia v nejakej miere, záleží, čo aj ten človek chce. Že sú ľudia, ktorí príklad majú talent a robia to čisto iba pre seba a nechcú to ďalej posúvať, a potom sú ľudia, ktorí to chcú aj zhodnotiť, aby proste nemuseli napríklad, chápeš, chodiť, ja neviem, že robiť v železničnej spoločnosti a potom na druhý deň akože sa snaží točiť video alebo po nociach. Takže takto. Myslím si, že obidve sú veľmi dôležité. Musíš vedieť sám seba predať. Ďakujem ti veľmi pekne. A ja ďakujem. Ďakujem, že si ku nám prišiel. Povedal si to fakt veľa o videu a o tom, ako to funguje a ako sa predať. Dobre, predať. Jasné. Vám ďakujem za sledovanie. A ja. A vidíme sa na budúce. Servus. Namaste. Ak miluješ naše diely bez výhovoriek, tak nám nezabudni hodiť like, šeruj naše video a samozrejme potvrď odber. Tešíme sa na teba pri ďalšom dieli. Peace.